Ako hovorím kolegom, my nepredávame tovar, ale predávame emóciu. Hoci fakturujeme tovar. Ľudia, ktorí chodia ku nám, degustujú víno, ja ich naučím víno degustovať, vnímať pocity z toho vína a vo finálnom výsledku ich učím vlastne žiť s tým vínom. Medzičasom dovážame vína zo všetkých kontinentov. Či už je to Amerika, Ázia, Európa, Nový Zéland. 150 000 fľaší na sklade. Možno aj 1000 tón kávy, ale to zase nie. Máme niekoľko tón kávy. Výškoví ľudia by robili perfektnú kávu, keď robia zlú kávu, človek si kávu nedá, my ju kávu nepedáme. Corner je spoločnosť, ktorá sa neustále snaží ísť dopredu, inovuje. My sme mimo iného nasadili kompletné riadenie skladového hospodárstva cez čiarový kód, čo nám umožnilo skoro znížiť chybovosť vybavovania objednávok na nulu. Za necelé 3 roky, ktoré pôsobím v tejto spoločnosti, sa z malej stala stredne veľká. Zvýšili sme počet zamestnancov skoro na dvojnásobok. Jedným z najrýchlejšie sa rozvíjajúcich segmentov je predaj cez internet. A spúšťame projekt 101 Corks, ktorý je od začiatku stávaný ako medzinárodný. Užívateľia toho portálu budú kupovať produkty na základe doporučenia iných. Čiže nie predajcu, lebo tie jeho doporučenia sú vždy menej dôveryhodné ako informácie od samotných konzumentov cez akoby sociálnu sieť. Troška prekročí hranice. Dobrý kolektív, dobrí ľudia, dobrá práca. Všetko toto robíme preto, aby sme mali spokojných klientov. Bez nich by toto bolo úplne zbytočné.